Milovníci pestných súbojov v ringu sa môžu tešiť na desiate pokračovanie gala večera Cerberos Fight Night. V piatok 25. novembra bude v Novomestskej športovej hale pripravených celkovo 12 duelov. V ktorých sa predstavia hlavne domáci borci z Cerberos Gymu, čiže v desiatich zápasoch a tí budú mať súperov z Ukrajiny, Srbska, Čiech, Polska, Maďarska, Nemecka a Grécka. Jedným z hlavných ťahákov večera bude zápas domáceho borca Reného Kopunca proti boxerovi z Nemecka. Takisto Ivanov Bartekov súper z Grécka, ktorý je už dosť dlho na bojovej scéne. Pozerali sme si jeho zápasy, je to šikovný bojovník a... Posledný zápas v svojej kariére bude mať Miroslav Kubán proti českému borcovi. Na desiatom pokračovaní gala večera Cerberos Fight Night potvrdil svoju účasť i prezident Slovenskej Majtaj asociácie a legenda thajského boxu Vladimír Moravčík ktorý má na svojom konte 96 zápasov, je šestnásobný majster sveta v tajskom boxe, trojnásobný majster Európy, zápasil fakt s hviezdami po celom svete. Čo sa týka tajského boxu, k jednotky je veľmi známy bojovník a veľmi dobrý človek, tak ten príde ako hosť večera. Gala večer Cerberus Fight Night odštartuje prvým zápasom o 19.00 a brány športovej haly sa pre fanúšikov otvoria o 18.15. David Cvitač, Televízia Pohoda.